Nazdar. Som na Bytčianskych trailoch, prvýkrát v živote, idem sa tu na to mrknúť, ale bol som upozornený, že nie sú v najlepšom stave, lebo že momentálne sa nemá kto o to starať a tu je dôkaz. Aj keď dobre, toto by bolo na veľa roboty, ale aj tie traily, čo som šlápal jedným trailom hore, tak bol taký, že no, neviem. To bol v podstate tento road trail, dosť hardcore. Takže sa idem pozrieť týmto, tam by ďalej mohli byť ďalšie traily. Uvidíme, čo tam bude. Či sa tam bude dať pojazdiť čosi. V pohode. Poďme na to. No, krása, tu je džambale. Sú v takom stave, že radšej nie. Rozpadajú sa. Je nejaká kopka, no a šutre. Na jednom sa mi šmiklo. To je ďalší skok. Op, dobre, tam bol hrbol. No. Slabé. Tie skoky tu človek riskovať ani nemôže. V podstate. Dopad. Ako tých skokov je tu dosť, ale nemôže si človek trúfnúť na ne, lebo no, aha, a wallride, ale nie, zaujímavé, ďalšia rozpadnutá lávka, aha. Jo, tak tu som trafil inde asi a tu už nemám rýchlosť. A škoda, že by som sa išiel pozrieť ešte hore. Tam to pokračuje ďalej. Celkom dosť. Ale nemal som túto rýchlosť, budem to musieť pozrieť. A skúsim trafiť a pokračovať ďalej, hen tam dole. No, vrátil som sa čosi späť. Nie úplne na začiatok, ale kúsok pod začiatok, lebo len tam to aj tak nemá význam. A idem skúsiť trafiť inú stopu, mierne, a dojsť až do konca. Hadám, sa mi to podarí. Lebo je tam strašne veľa cestičiek. Tie jumpy sú akože extrémne. A bohužiaľ tie lávky, drevá väčšina je v dosť zlom stave na to, aby sa používali momentálne asi. Alebo teda úplný expert, nejaký možno si trúfne, ale isto nie. Takže idem skúsiť ešte raz, dojdem hadám až do konca a neurobím tam nejakú habaďuru. Pume. Pekné. Wow. Dobre, tak tuto som to musel urobiť takto. Chcel som ísť sem, nie, chcel som ísť sem a zase som trafil zle. No, hentán som mal ísť. Tak až potom sa tam odbočí doľava, ešte raz. Toto je do záhu klopka, ktorá ide doprava. Čiže ma natočí na jump, na ktorý nechcem ísť. Takže musím prudko z pravotočivej klopky ísť hneď doľava, netrafiť strom, netrafiť jump, ísť desi medzi, do stredu toho skoku, dopadnúť, neísť na ten ďalší skok, lebo za ním je to dosť zlé, v podstate tam nič už není, a ísť zase desi hentam, pomedzi tie stromy a dostať sa k tomu wallrideu a tam potom ďalej musím odbočiť doľava. A je to tam ťažko vidno, tak snáď sa mi to podarí, idem to skúsiť ešte raz. No, som opäť hore. Tak dám ešte jeden pokus, dúfam posledný a dúfam to trafím. A asi mám veľké šťastie, že sa mi to nepodarilo ten druhý krát, pretože som po ceste hore zistil, že mám úplne povolené zadné koleso. Takže keby idem ďalej, neviem ako by som dopadol. Tak teraz trošku rešpekt po ceste dole, radšej pomalšie, trafiť sa kam treba a hlavne nestratiť zadné koleso. Poďme na to. Držte palce. Thank you.
klopka, ten skok blbý. Jo, a teraz sem trafí. OK. Dobre. Sem nie. A tuto niekde doľava. Ja aj tam som mal prejsť. Tak tu. Nevyšlo. Nevadí. Sem som chcel ísť. Tuším. Sem. Sem. Čo, dobre. Tak to bol extrém. A teraz takto. Hú, to nevyšlo úplne. Ale dobre. Takto. A teraz pomaly. A sem. Tak. Ok. Ďalší jump pekný. Ó, oh, preto to tá airlina. Dobre. Aha. Som dole. OK. Som tu, super, prežil som to, ale bolo to LTT, ten jeden úsek ma skoro zhodil. A idem si pozrieť ten koniec tej airline, lebo to vyzerá veľmi dobre. Nedalo mi to ešte kúsok, som to musel vytlačiť do jednej lávke. A od nej začnem a dám si ešte jednu trasu. Či zase trafím nejakú, ktorou som ešte nešiel. Či sa nevyrúbem. Ešte ten koniec je celkom fajný, aj keď tie skoky sú tam teda enormne veľké. Tak, skúsim prejsť okolo nich a tú jednu klopku veľkú na konci. Tá bola dobrá. Tak, poďme. Vidíme. A teraz sem. Je hen tam. Jeden drop, druhý drop. Tak, takto. Takto. Tak je to. Dobre. Takto. Tak, na šmiku doľava. A tento záver. Hop. Hop. Tak. Také mini skoky aspoň. Toto nie. Tady je to. A záverečná klopka. Super. A sme dole. Môžem späť. No ako pre človeka, ktorý je profi v skákaní, tak super, zabaví sa tu. Pre človeka, ktorý sa ešte len učí skákať, tak asi nie. Ani jeden z tých v podstate umelo vytvorených skokov není taký, že by som si ho trúfol ešte. Takže skôr pre profiascov. Ale tak, aspoň bola sranda. Inak ako traily zaujímavé aj medzi skokmi. Kopky nejaké sú. Sú tam nejaké korene. Paráda. Som rád. Celkom fajn. Tak potom dik. A zase niekdy.